Nebudeš mi veriť, že tieto produkty existovali a firmy to s nimi mysleli vážne. Tá posledná ťa dostane. Hádam najznámejší výrobca zubnej pasty Colgate v 80 rokoch myslel, že ľudia budú kúpovať takéto lázanie, ktoré doslova chutili ako zubná pasta. To je však ešte nič v porovnaní so Segwayom. Pamätáš si ešte na to? Tieto samobalancujúce elektrické čudá boli také nebezpečné, že sám človek, ktorý ich vynaliezol, zomrel potom, ako so Segwayom spadol z útesu. Toto pero určite poznáš, ale vedel si, že existovala voňavka, ktorá voňala presne ako toto pero? Najznámejší výrobca kečupov Heinz to raz skúšal s fialovým a zeleným kečupom. No ale teraz ma vážne zaujíma tvoj názor. Jedol by si také niečo? Pošli to niekomu, kto miluje kečup. Aj tento kečup je dôkazom, že ak niečo funguje, netreba to meniť. Nikdy by sa takéto strašné prešlapy nestali, keby značky poznali svojich zákazníkov. No a mohli tomu predísť, keby študovali napríklad aj na digitálnej univerzite, ktorá je topka na Slovensku vo vzdelávaní marketérov.